Pôvodne máme hráča HK Black Devils Mila Pilohara. Ako by si zhodnotil dnešný zápas? Tento zápas potvrdil, že všetky mužstvá sú vyrovnané a môže vyhrať hocikto, čiže táto súťaž je perfektne zložená. Je to optimálne, aj keď podľa výsledku sa zdá, že super ťahá za kratší koniec, nie je to pravda. Dve peťky mali úplne vyrovnané s našimi a keby mali trošku viac šťastia, tak určite dokážu aj zahrať lepšie a dajú viacej gólov. Myslíš, že bola nejaká tretina z pohľadu vás horšia ako mal HK Ister? Určite druhá tretina bola veľmi ťažká, lebo poprvé nám svietilo slnko do očí a takisto sme nevedeli efektívne strieľať obrancov a veľakrát sme sa zamotali, mali sme vyhodené puky, ktoré nás stále ťahali naspäť k našej bránke, ale tú tretinu sme prešli a tretiu sme išli naplno, takže podľa mňa výsledok ukazuje presne, ako vyzeral obraz hry. Máte nejaké nedostatky v svojom týme, čo budete chcieť zlepšiť? Určite máme nedostatky, lebo polovica chalanov sa tomuto venuje len úplne rekreačne, čiže je čo zlepšovať a vidieť, že sú veľmi nervózni v týchto zápasoch. Pritom nejde o nič, treba si zahrať, treba si to užiť, takže postupne budeme všetkých ťahať smerom hore. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem. Ďakujem.